až 22 stupňov. Nezabúdajte sa preto teplo obliecť. Akú zo svojich tvári nám počasie ukáže v najbližších hodinách, dozviete sa po televíznych novinách. Zázračné topánky, ktoré šetria kĺby, alebo osobný stráž sa pri žehlení, aby ste nespálili šaty. To sú iba dva zo stoviek vynálezov, ktoré do piatka nájdete v Bratislave. S lepšovákmi sa prišli pochváliť tí najlepší mladí vedci z 50 krajín sveta. Niektorí vlastnia už aj patenty. Dobrá správa, ľuďom budú možno o pár rokov slúžiť nové zlepšováky. Vymyslené už sú. Al-Shamari má iba 18 a je autorom topánok s prúžinou, ktoré vraj môžu pomôcť ľuďom s bolesťami kĺbov. Tieto topánky dokážu vyriešiť problémy so slabými svalmi na nohách a pri chôdzi sa znižuje opotrebovanie kĺbov. Topánky testovalo 10 starších mužov. Mladý vedec tvrdí, že si všetci pochvaľovali. Vynález má aj bonus navyše osobnú klimatizáciu. Pri každom kroku sa vďaka prúžine z topánky vytláča vzduch. Topánok ho dostanete rovno pod oblečenie a ochladíte si telo.